Naše školy DSA sú súkromné, na prax orientované školy s bezplatným štúdiom. Hľadáme šikovných, ambicióznych mladých ľudí, ktorí chcú byť úspešní v živote a preto im na našej súkromnej strednej odbornej škole DSA v Nitre ponúkame študovať štúdijný odbor Mechatronik. Naučíš sa byť špecialistom v oblasti elektrotechniky, pneumatiky, hydrauliky. Zvládneš programovať CNC, PLC a roboty. Keď skončíš mechatroniku u nás, chňapnú po tebe všetky veľké automobilky. Na tvojej budúcnosti nám záleží. Nedávame ti iba papier, ale dávame ti budúcnosť. Rozhodni sa správne a zisti viac.